Čo ak by som vám povedal, že môžete mať nový zdroj nových klientov, ktorý funguje 24 hodín, 7 dní v týždni? A čo ak by som vám povedal, že väčšina firiem tento zdroj príjmu má, ale nefunguje jej správne? A že 80% firiem stojí tento zdroj príjmu nemalé peniaze a neprináša žiadne výsledky. To je ako keby ste tam mali vo firme zamestnanca, ktorý tam sedí, hrá sa na počítači, pije kávu a vôbec neprospieva k tomu, aby firma rástla a získavala nových klientov a stojí vás nemalé peniaze. O čom hovorím? O vašej webovej stránke alebo e-shope. Štatistika je taká, že iba 1 z 5 firiem má urobený web alebo e-shop tak, aby prinášal nových klientov, nové zisky, nové obraty. Moje meno je Tomáš Bugáň a vediem digitálnu agentúru Bugesweb, školím WordPress a taktiež mentorujem študentov v Digital Marketing Clube. Čo sa stane, ak takýto web nemáte? Veľa toho nie. Môže však nastať situácia, že vaša konkurencia, ktorá tu pred rokom, 2, 3 vôbec nebola, začína získavať klientov práve tam, kde vy ich nezískavate. Na webe, na online. Pretože dnes už prvotne, keď ľudia hľadajú nejakú službu alebo produkt, hľadajú práve cez svoj mobilný telefón alebo cez počítač. Robia si akýsi prieskum, aby vedeli vôbec, aké sú možnosti a aké sú nejaké finančné možnosti ich vzhľadom na službu alebo produkt, ktorú chcú. Ak vy na tom online nie ste, alebo nekomunikujete dostatočne zreteľne to, čo váš produkt alebo vaša služba prináša a prečo by si klient mal vybrať práve vás, prichádzate takto o zákazníka. 10-15 rokov dozadu stačilo mať webovú stránku, ľudia na ňu prišli a pravdepodobne si aj počkali, kým sa vám to pekne načíta, kým sa tam vymenia obrázky. Dnes bohužiaľ máme situáciu, kedy pozornosť človeka je na úrovni 6 sekúnd. Takže máte naozaj veľmi krátku dobu na tej webovej stránke, aby ste zaujali toho klienta, pretože ak nie, odchádza na Facebook, YouTube alebo v horšom prípade k vašej konkurencii. Keďže pozornosť ľudí je čoraz kratšia, musia byť webové stránky urobené oveľa premyslenejšie. Už len minimálne kvôli tomu, pretože už naozaj dnes má webovú stránku takmer každý, ale väčšina ich má tú webovú stránku len, aby nejaká bola. Aby sme niečo tým klientom dali, aby sa pozreli, že kto sme, čo sme, ako sme tu dlho, že sme firma s mladým kolektívom, moderným duchom a sme obchodná spoločnosť. Je vám to povedomé? Ak máte takto pripravenú webovú stránku, skúste raz zavolať nejakým 3 známym, ktorí napríklad nevedia o vašom podnikaní, alebo nejakým 3 známym, ktorých stretnete po dlhej dobe. Dajte im tú webovú stránku a potom sa ich spýtajte, či porozumeli tomu, čo robíte a prečo by si mali vybrať práve vás. Vďaka tomuto krátkemu testu veľmi rýchlo odhalíte, kde na vašej stránke môžu byť chyby. Aby som vám dal zo pár rád, ako to spraviť, ako si tú stránku urobiť oveľa lepšie a napríklad získať konkurenčnú výhodu, potrebujete na stránke mať určite referencie. Je to priamy sociálny dôkaz o tom, že existujete ako firma a že ľudia využívajú vaše služby, vaše produkty a fungujú im. Takéto referencie hľadá na vašej stránke až 72% ľudí. Väčšina stránok, ktoré bežne vo firme analyzujeme, nemá žiadnu výzvu k akcii. Predstavte si, že prídete na nejakú stránku, krásne si prečítate hlavné výhody produktu, čo to obsahuje, prečo by ste si mali vybrať ich, zoskrolujete sa dole na koniec stránky a tam nič. Už veľakrát malý gombík, vyžiadajte si cenovú ponuku, zavolajte nám. Jednoducho nejaká výzva k akcii podnieti toho klienta, aby nielen dočítal tú stránku a zatvoril ju, ale aby naozaj vykonal tú akciu. Drobná zmena, veľké výsledky. Tretia vec. Na stránke musí klient okamžite pochopiť, čomu sa venujete a prečo by si mal vybrať vás. Až potom by sa mal dozvedieť nejaké informácie o vás. Čiže váš hlavný produkt, vaše hlavné benefity, nie vlastnosti, pozor. To je veľmi dôležité. Predávajte cez benefity. To znamená, že nie čo váš produkt robí, ale čo priniesie tomu zákazníkovi. Ako mu dokáže pomôcť v jeho bežnom živote a čo vyťaží s tým, že ten produkt alebo tú službu bude používať. A až potom píšte o tom, kto ste, čo ste, ako ste dlho na trhu. A píšte to ľudskou rečou. A ľudia už nechcú čítať to, že má niekto modernú firmu a dynamický kolektív a kreatívne myslenie. To je všetko zabudnuté. Toto sú vyslovene také ego reči, ktoré sú na tej stránke, ale ľudia chcú čítať o ľuďoch, o tom, že vy ste normálni ľudia v tej firme, ktorí tam pracujú a snažia sa im pomôcť. Štvrtá vec. Umožnite zákazníkom, aby vás mohli ľahko kontaktovať.
Uvedte svoje telefónne číslo na stránke, umožnite tým ľuďom, aby niekde vpravo hore našli veľmi ľahko záložku kontakt a mohli vás kontaktovať či už na to telefónne číslo, na e-mail, alebo vám vyplnili krátky kontaktný formulár na vašej stránke. Toto všetko v podstate uľahčuje ľuďom to, aby vás kontaktovali, pretože čím viac prekážok, čím viac kliknutí, čím viac scrollovaní im dáte v tom procese, aby vás vôbec mohli kontaktovať, tým menej ľudí sa vám ozve. Jednoducho sa tam unavia a pôjdu ku konkurencii, kde to budú mať na jedno kliknutie. Piatá vec. Ak viete, aké problémy riešia vaši klienti, aké bloky majú v tej danej oblasti, snažte sa popísať všetky tieto veci na stránke, aby v podstate, keď on príde na tú stránku a má napríklad 3-4 bloky, prečo vám nenapíše, alebo proste si povie, že napíšem o týždeň, ozvem sa im o týždeň, aby všetky tieto bloky boli odstránené a on proste pochopil, že áno, toto je firma, alebo toto sú ľudia, alebo toto je produkt, toto je služba, vďaka ktorým konečne vyrieším tento problém. Veľmi jednoduchý príklad. Ak by sme sa bavili napríklad o angličtine a klientovi, ktorý predáva angličtinu, ľudia majú často také presvedčenia, že už som príliš starý na to, aby som sa naučil nový jazyk. Učenie gramatiky ma nebaví, chcem rozprávať. Musím sa naučiť gramatiku, aby som vedel rozprávať. Nemám gény na to, aby som sa vedel naučiť nový jazyk. Biflovanie slovíčok neznášam. Toto sú napríklad bloky, ktoré ľudia pri tej angličtine majú. Keď vy tieto bloky pomocou textu alebo pomocou krátkeho videa v podstate zrušíte na tej stránke a ten klient pochopí, že OK, toto sú nejaké veci, ktoré som si myslel, ale v skutočnosti to tak nie je, oveľa skôr vám odpovie. Ak teraz rozmýšľate, ako zmeniť svoju webovú stránku, máte čas. Pokiaľ vaše odvetvie práve nekrachuje alebo nemáte veľmi silnú konkurenciu, zoberte týchto 5 bodov, vyskúšajte, pozrite sa na svojej stránke, či ich tam máte obsiahnuté, či sú tie veci vysvetlené, či ten klient vás vie ľahko kontaktovať, či tam máte referencie a použite ich na svoju stránku, aby ste získavali viac klientov zo svojho webu. Využite svoju webovú stránku, aby ste mali nový zdroj klientov 24 hodín 7 dní v týždni.